Strajazníky u ďalšieho challengeu. Tento challenge sa volá, že Deartikulátor. Je to mobilná aplikácia, ktorá vám ako keby opakuje všetko po vás, čo poviete. No a ja som si našiel nejaké jazykolamy a ja sa budem snažiť to hovoriť, aby som sa nepomýlil. Proste, že vy niečo hovoríte a hneď o sekundu neskôr hovorí vám to za vami, keď máte sluchátka na uši. Hej, takže poďme na to. Takže, aplikáciu máme zapnutú. Vybral som si takú, tu na mám Japončíka, mám takú jednoduchšiu, dá sa povedať, taký jednoduchší jazykolám. Juro, neruj, Jura. Vyskúšame. Uvidíme, ako sa mi bude dariť. Poďme na to. Juro, neruj, Juru. Juro, ne... Juro, neruj, Juru, Juru. Juro... Musíme to trošku rýchlejšie. Ešte sa aj v tomto musím to trošku rýchlejšie rozprávať a všetko to opakuje po mne. Takže bude to fakt sranda. A musím to trikrát za sebou povedať. Juro, neruj, juruj. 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 Juro, neruj, Jura, Juro, neruj, Ruja, Juro, neruj, Ruja. Takže ako ďalší tu máme Naolejuj, ani tak to nevysielo. Naolejuje Julia Julu, alebo nenaolejuje Julia Julu. Pochybujem, že to dám, ale o tom je ta challenge. Takže poďme na to. Naolejuje Julia Juliu. Ja sa zakoktajú. Naolejuje Julia Juliu. Naolejuje Juliu a Julu, alebo nenaolejuje Julia Julu. Dá sa to. Ešte raz. Naolejuj Julia Julu, alebo nenaolejuj Julia Julu. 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 Poďme na ďalšie. Takže ako ďalšie som si vybral strč prst skrz krk. Trošku asi známejšie. Je to tiež jazykolám. Pokúsim sa to trikrát za sebou povedať. Poďme na to. To ako keby vás niekto stále mýlil. Ja tu už na to nemám, ne, ešte vydržím. Ešte toto musím dať. Strč prst skrz krk.
Strč prst skrz skrk. Strč prst skrk krk. Strč prst skrz krk. Strč prst skrz krk. Strč prst skrz strč krz. Strč prst skrz skrk. Strč prst skrz krz krz krz. Strč prst. Ja snedam ani jednu. Jedno! Ty jak čo rozbijem! Virtualita. Strč prst skrz krk. Tak to dám, ale s tým to však... Vyskúšajte si, dám to do popisu, tú aplikáciu si môžete voľne stiahnuť. Takže to už je z tohto teda všetko. Niekoľko sa tam nahralo, pretože sa mi vybil foťak. A... proste som ho zabudol nabiť a som si vôbec nevšimol pri tom jazykoláme, že sa mi vypol a nenahráva. Takže to už je z tohto videa všetko. Ak sa vám páči, nezabudnite like, dislike, comment, odber, to už je na vás. A dúfam, že som vás pobavil. To už je všetko odo mňa. Tak ahoj!